Jarinko, to som len ja. Priniesla som ti čisté učera. Ale. To si nemusela, to. Ale. Ja to pre teba robím rada. Dík. Víš, len ja mám taký problém. A čože? Linduška sa trápi. Linda? Čo je s ňou? Čo sa robí? Vieš, ja som sa strašne sklamala v tom Tomášovi. To je normálne chrapúň. Ten ju trápi. A to som ja vždycky hovoril, že ten doktorko má za ušami. Poď ďalej. Co to je? Vidíš to? Čo jej urobil? No tak predstav si, ona chce dieťa a on hovorí, že majú ešte čas, ale ona nemá čas. Nemôže dlhšie čakať, potom už možno nebude mať žiadne dieťa. Presne toto však, ale to som ja furt hovoril, ale mňa tu nikto nepočúva. A už vôbec ne Linda. Najradšie by som zobrala Laca a išla mu vyčistiť žalúdok. Ne, to nerob. O doktorka chrapuňa Sebeckého sa postaram ja. Čo je má on čo ubližovať, ne? Tak Jarinko, ja si to veľmi cením, len neviem, či som ťa mala do toho zaťahovať. Vieš, ty máš už svoj život, mal by si sa na to vykašľať. Mama, no to je však dobre, tak ja viem, že už s Lindou nejsme spolu, ale stále mi na nej, teda ako aj na vás všetkých samozrejme, záleží. Sa nebudem kúkať, ak jej volá, kto robí zle. Však to by mi svedomie nedalo. Tatušo, už stačí, veď mi praskne brucho. Prepáč. Ja si nedám. Tebe sa niečo stalo? Nie. Tatušo, ty si jej zasa niečo urobil. Už mám toho dosť. Správate sa horšie ako malé deti. Mám s vami toľko roboty, že až. Kam ideš? Do školy. A úplne sama. Lebo som tu asi najdospeláckejšia. Ty za ňou ani nepôjdeš? Nemyslíš, že by sme sa mali porozprávať? Myslím, že sme si už všetko povedali. Linda, ja nechcem, aby si sa na mňa hnevala. Nemusíš mi nič vysvetľovať, aspoň si bol úprimný. Čo sa ti na tom vlastne nepáči? Veď ja som ti nepovedal, že s tebou nechcem mať deti. Ja som len povedal, že ich nechcem teraz. Ak by si to so mnou myslel vážne, tak ich chceš aj teraz. Ináč, ty si sa mohla so mnou o tom najskôr porozprávať predtým, ako si to začala plánovať s tvojou matkou. No, takže ešte povedz, že za všetko môže moja mama. To nevravím. Tomáš, rozumiem. Ty vieš, aké je to mať dieťa. Takže chápem, že sa do toho nehrnieš. Ale zaráža ma, ako málo rešpektu máš ku mne a k tomu, čo chcem ja. Ako málo ti na tom záleží. Vieš, pre mňa to nie je len druhý kočík. Doktorko, to je náhodička. Ľubujem, že toto je náhoda. Počúvaj, ty čo máš za problém? Ha? Prečo robíš Linde zle? Že ona je dobrý človek. Toto si ona nezaslúži. Čo, o čom točíš? O čom ja točím, hej? Ja neviem, tak ty ju asi skúšaš, lebo čo? Jaro, toto je čisto medzi mnou a Lindou. Ty si ten posledný človek, s ktorým by som sa o tomto chcel rozprávať. Ťa poprosím, láskavo nás už nechaj na pokoji, jasne? Ale ja sa snažím. Snažím sa, ale nedá sa. Tak čo do mňa chceš? Že som ti odovzdať odkaz. Aký odkaz? Od Lindiných rodičov. Čo?